Prekvapte niekoho, na kom vám záleží na Valentína sladkým darčekom. Dnes si upečieme roládu v tvare srdiečka, plnenú osviežujúcim malinovým krémom. Začneme vajíčkami. Budeme ich potrebovať 5 a rozdelíme si ich do 2 mís. Do jednej pôjdu bielky a do druhej žltky. Bielky si teraz vyšľaháme do polotuhých špičiek. Teraz už mixer nebudeme potrebovať, bude nám stačiť len nejaká váreška alebo metlička, pretože budeme spracovať žltky s ostatnými ingredienciami. Pridáme si k nim práškový cukor a vymiešame toto celé na takú peknú kašičku. Ďalej pridáme múku a zás len vymiešame. Ono nám to postupne začína tuhnúť, ale nevadí, lebo my si tú zmes zriedíme pomocou bielkového snehu. Stačí 1-2 lyžice. A keďže naša roláda bude kakaová, tak nesmieme zabudnúť pridať kakao. A v tejto fáze budeme pridávať kakaovú zmes spätne do vaječných bielkov. Tak, cesto si teraz vylejeme na plech. Ten sme vyslali papierom na pečenie a aby sa ten papier nekrčil, tak ja som najprv ten plech zľahka potrela olejom. Potom sa ten papier na ten olej pekne prilepí. A ja ešte vždy pred pečením zľahka pobúcham plech zo spodu kvôli tomu, aby sme dostali von vzduchové bublinky. Tak, koláč dáme piecť do rúry na 190 stupňov asi na 12-13 minút. Závisí od veľkosti plechu a od hrúbky cesta. Cesto sa nám pekne upieklo. Ešte horúce ho stiahneme z plechu. Normálnu roládu by sme začali klasicky teraz vynúť, ale my budeme robiť srdiečkový tvar. A tam budeme postupovať následovne. Pod cesto si dáme utierku a preklopíme ho. A teraz opatrne ten papier úplne stiahneme. Tak. A teraz ešte teplé ho zavinieme, aby sme vyformovali tvar srdiečka. Na to, aby sme dostali srdiečkový tvar rolády, ju budeme teraz rolovať trošku inak ako bežne. Najprv z ľavej strany a potom to isté z pravej, až kým sa nám vlastne oba tieto diely v strede nestretnú. A takto pripravené to necháme vychladnúť. No a teraz si ideme pripraviť to najlepšie na celej roláde, plnku. Začneme tým, že do studenej vody namočíme plátky želatíny a necháme ich tam 5-10 minút napučať, kým želatína úplne nezmekne. A medzi tým si pripravíme zvyšok plnky. Do misy dáme krémový tvaroh. Budeme ho potrebovať asi 300 gramov, čiže jedno balenie aj trochu. K tvarohu teraz pridáme kryštálový cukor a šľahačku. Tej budeme potrebovať 150 ml. A celú túto zmes jednoducho vyšľaháme šľahačom, ako keby sme šľahali šľahačku. Vyšľahanú plnku z krému zoberieme teraz 2 lyžice asi a pridáme k ním želatínu. Vidíte, že sa krásne rozmočila, treba ju ale vyžmýchať od prebytočnej tekutiny. Dáme ju do plnky, do krému a celé toto spolu zahrejeme. Tu chcem povedať jednu veľmi dôležitú vec. Táto zmes nesmie prejsť varom, lebo by to znehodnotilo želatínu. Stačí to vlastne len zahriať do momentu, kedy uvidíme, že sa tie plátky želatíny rozpustili a pekne splynuli s krémom, ktorý sme tam dali. Tak stačila ozaj chvíľka, aby sme dostali rozpustenú želatínu a teraz to celé vlejeme do krému a už len gumenou várechou
rovnomerne zapracujeme. Kým ale úplne stuhne, keďže máme Valentína, pridáme si sem maliny, alebo môžete použiť aj iné ovocie. A takto pripravený krém teraz necháme chvíľočku, možno 5-10 minút, stuhnúť v chladničke, kým stále ale bude tvárny a potom ním naplníme pripravenú roládu. Roládové cesto máme vychladnuté, vidíte, že je krásne pružné, neláme sa, tak my ho teraz môžeme začať plniť. Teraz si tu predstavíme niekde takto, že je asi stred. Tak to z toho naznačím, aby sme vedeli, ako tú plnku máme dávať. Na obidva diely si dáme rovnomerne rovnaké množstvo. A teraz vlastne my ho len zohneme z jednej strany a priblížime, aby sa nám tuto v tom strede tá plnka začala stretávať. No a aby sa vytvaroval úplne srdiečkový tvar, my teraz celé toto cesto musíme dostať takto na bok a ja som si na to pripravila pomôcku, ako keby krabicu. A táto krabica mi pomôže, aby ona sa nevracala späť a nepadla. Ja už tu v priereze to srdiečko vidím, ešte to trošku upravíme a takto to necháme v chladničke, kým plnka úplne nestuhne. Potom ju ešte budeme vedieť dotvarovať, aby ten tvar srdiečka bol naozaj dokonalý a môžeme potom servírovať. Roláda aj s našou pomôckou je krásne stuhnutá. Všimajte si ten pekný srdiečkový tvar, takže my sa môžeme pustiť teraz do krájania a do degustovania. A ja vám už len zaželám krásneho Valentína a prajem vám, aby ste sa ľúbili nielen na Valentína, ale po celý rok.